Deň čo deň. Deň čo deň, neviem, no mňa asi napadlo, že deň čo deň potrebujem Pána Boha a potrebujem deň čo deň obnovovať vzťah s ním, vieru, deň čo deň začínať novú stránku s pozitívnym prístupom. Deň čo deň, neviem, teším sa deň čo deň na nové ráno. Deň čo deň, môj taký pravidelný režim je, že ráno, keď vstanem, tak to je prvé, čo si prečítam na každý deň. To je moje prvé, že ma potešia a riadím sa to. Helenka, čo pre teba znamená, keď sa povie, že deň čo deň? Deň čo deň pre mňa znamená, že každý deň je daný od Pána Boha a strávime ho v práci, strávime ho s priateľmi, strávime ho s ľuďmi, ktorým chceme pomôcť. A dnešná sobota bola takým vyvrcholením tých všetkých ten deň po dni, to bolo také vyvrcholenie. Deň čo deň znamená pre mňa chodiť každý deň s Pánom Bohom, odovzdať sa do jeho rúk a všetko moje prianie odkladám vlastne k jemu a vo všetkom hovorím, nech sa stane tvoja vôľa, Pane, tak nás v tom veď. Čo pre teba znamená deň čo deň? Deň čo deň, tak v našom poňatí Pána Boha je, človek nemôže oslavať Pána Boha len jeden deň. Každý deň, vždycky, každú minútu, každú sekundu v našom živote je stále Pán Boh nejak involved, neviem to slovenské slovo povedať, v našom živote. Tak, áno. No a tak to je vlastne ono, že vždy s Pánom Bohom, vždycky s Ježišom Kristom, všetko, čokoľvek robíme.